není to žiadna kampaň, len taká návšteva, aby ste vedeli, že za vami stojíme a že sme tu pre vás. Že sme jedni z vás a nie sme o nič lepší ani o nič horší a chceme, aby ste vedeli, že môžete sa na nás obrátiť hocikedy a že bojujeme pre budúcnosť týchto detí, aby sa mali lepšie na Slovensku. Ale my tu nie sme od toho, aby sme dnes robili tú politiku. My sme sa reálne prišli vás opýtať, ako sa máte, ako sa vám žije. My vieme, čo sme urobili, či pre Romov, alebo aj pre ostatných. Lebo my sme vtedy doteraz nebolo žiadneho politika, ako je Matovič, ktorý rozlišoval ľudí. Keď sa pomáhalo sa všetkým. Bez rozdielu, či Rom alebo nerom. Či chudobný človek, či starý človek, či pracujúci alebo rodina. A keď vládol Igor, muž robil na Slovensku či v Čechách? Nie, on tu robil premiér. A teraz, keď vládne Fico, musel odísť do Čech. Čiže ten dopad Fica nie je iba vo financiách, ale aj v tom, že žijete bez muža. Na koľko dlho odchádza? 2 týždne, 3 týždne. My sa vás prišli pozdraviť a zároveň vám dá také požehnanie. Nech Boh žehná ľudí v tomto dome. A iba na Boha sa môžeme spoliehať, lebo on nikdy nezradí. A tak toto vám želáme, aby ste aj vedeli, že pri vás stojíme, že za vás bojujeme.